Hi guys a get unready with me, ale pritom vám poviem fakty o mne, ktoré ste asi nevedeli. Prvou vecou by som asi tak začala, že ja som sa narodila so čiernymi vlasami. Akože keď som mala ty kokos 2 týždne, hej, tak som mala proste, že 4 vlasy, ale boli proste čierne. Potom, keď som mala tak 6 rokov, alebo 7, 8, tak som mala blond vlasy, proste tie čierne mi nejako vybledli na blond. A potom už od 10, 11, 12, 13 som začala mať tmavý blond, špinavý tmavý blond a až teraz mám skoro takú bledú hnedú. Ďalšia vec je, že ja by som asi mala nosiť okuliare. To pravdepodobne viete, že by som ich mala nosiť, no avšak ich nenosím. Všetci v mojej rodine proste nosia okuliare, sestra nosí okuliare, rodičia, obidve babky, aj 3 moje sesternice nosia vlastne okuliare, takže hej, inak mám tu jeberk. Taktiež ja neviem, kedy toto video pozeráte, ale dneska, čo to video pravdepodobne vyjde, je 29. oktobra, no a ja 30. oktobra, a.k.a. zajtra, mám meniny, zajtra bude Simony a Šimona, alebo Simona, takže hej no. Inak taktiež mám zase takéto nechty, je to môj obľúbený set. Ďalší fakt bude pravdepodobne to, že tento kanál som si založila vlastne ako druhý. Mala som aj jeden kanál, ktorý som vlastne premenovala túto teraz na Simiglow. Ten kanál sa volal Škrečok Škrečaci, je to dosť divné meno, ale áno, volal sa tak. Natáčala som tam o škrečkoch, potom som tam natáčala nejaké tančeky a hej. Ten kanál som si založila, keď som mohla mať 8 rokov a ten kanál som si vlastne vymazala, keď som mohla mať tak 11 alebo 10. Inak toto, neviem, či je nejaký fakt, hej, ale ja mám ako keby naturálne dlhé myhalnice, naturálne dlhé vlasy, naturálne proste veľké pery. Verte mi, že netuším, od koho som zdedila, že mám proste dlhé myhalnice, vlasy, strašne veľké pery ako keby. Hej, ja neviem po kom proste, hej. Keď som mohla mať tak 7-8 rokov, tak som si vlasy odstrihla potiaľto. Vyzerala som jak hríbik. Na perách to cítim asi tak, že to bude nejaká genetika a aspoň si v 18 rokoch nemusím dať napíchať pery. No a s tými myhalnicami to tiež neviem. Používam síce toto sérum, ale myslím, že to sérum by mi to tak nedalo. Už ma iné fakty nenapadajú, ale určite viem, že toto nie sú všetky. Takže, guys, to je všetko. Bye!